Pina. Ona sa volá Janošík, ona kráklia, ona sa volá Lenka. Ide v lese, však nás vráti tu sneh, tu je mláka. Dobre, ideme. A doneste veľký sneh. Áno. Áno. Nejde. Kde idete, dievčatka? Však tu je veľký hniezd a les. Mamka nás poslala, lebo tu nás je. Môžeme s vama? Áno. No poďte. Tak kde sú toľko? Tak už od nej... Čakaj. Tak kde sú toľko? Už od 8 mám tu 12. Išli a teraz ty. Nazbierali ste sneh? Áno. Ale to je iba trochu. I nám je zima, mami. A to je vzadu kto? Nikto. Vzadu. Nikto. Je tam niekto. Nie. A kto je to? Kde? On. Ujo, ktorý chcel ti pomôcť so snehom. Nie, povedz to, kto je. Neviem. To stáďa spadlo. Neviem. Či je to? Z neba. Či je to je môj. Pa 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 pa. Je ti zima, devčatko? Áno, deduško. Co mám trošku dať? Je ti zima, devčatko? Máme chceme partia. Dobre. Sajne, poďte! Poďte! Osnehovou! Ďakujem. Veľmi pekne. Je, i ja na potkálku. Úplne na potkálke! Kučiba! To je špekulant. To znamená, že tento auto je špekulant. Musí byť... Vyhráva Dario! Vyhráva Pulko! Ja som! Ty! To ja som! Keratri! Ahoj! Ahoj! Tu je Raz, dva, tri, ahoj! Koniec